Bola raz jedna sliepočka a kohútik a tí si za krásneho letného dňa vyšli do lesa na oriešky. Hneď pod prvým stromom ležalo veľa šupiniek a tak sa v nich obaja začali hrabať. Kikiriki! Budeme sliepočka hľadať jedierka spolu a všetky, ktoré nájdeme, si spravodlivo rozdelíme. Súhlasíš? To vieš, že súhlasím. Predsa by som ťa, kohútik, neoklamala. Každý oriešok rozdelíme na polovicu a jedna bude tvoja a jedna moja. Keď sa dohrabali k prvému oriešku, ktorý sliepočka zbadala prvá, polovicu vyzobla a druhú polovicu dala kohútikovi. Keď našla druhý oriešok, zobrala ho do zobáčika, aby ho mohla rozdeliť. Keď v tom ju začal kohútik zobať a chcel jej celé jadierko zobrať. Chvíľu sa on ťahali, keď naraz sliepočke jadierko vypadlo. Kohútik ho chcel rýchlo chytiť a celé sám chamtivo zhrtnúť. Lenže sa mu to nepodarilo a namiesto jadierka chytil do zobáčika kus škrupinky, ktorá mu uviazla v krku. Odpadol a zostal bez dychu ležať na chrbáte s nôžkami hore. Len z posledných síl sliepočke povedal. Pomoc! Sliepočka! Sliepočka, zachráň ma! Prines mi vodu, lebo zomriem! Sliepočka sa veľmi vyľakala a čo jej nôžky stačili, bežala k studničke pre vodu, aby svojho milého kohútika zachránila. Studnička, prosím ťa, daj vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou hore bradou, ticho ani nedýcha. Uviazla mu v brúšku škrupina. Ja ti nedám skôr vody, dokiaľ mi neprinesieš od krajčírky bielu šatku. Sliepočka preto beží rýchlo ku krajčírke a prosí ju. Ach, krajčírka, daj šatku studničke. Studnička, dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou, hore bradou, ticho, ani nedýcha, uviazla mu v brúšku škrupina. Nedám ti šatku pre studničku skôr, milá sliepočka, než mi neprinesieš od obuvníka nové topánky. Sliepočka sa okamžite rozbehla k obuvníkovi a už z diaľky na neho volala. Daj topánky krajčírke. Krajčírka dá šatku studničke, studnička dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou, hore bradou, ticho, ani nedýcha, uviazla mu v brúšku škrupina. Nedám ti topánky, pokiaľ mi neprinesieš od prasaťa štetiny. Sliepočke preto nezostávalo nič iné, ako sa hneď rozbehnúť za prasiatkom. Ach, prasiatko, daj štetiny majstrovi obuvníkovi. Obuvník dá topánky krajčírke, krajčírka dá šatku studničke a studnička dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou, hore bradou, ticho ani nedýcha, uviazla mu v brúšku škrupina. Nedám ti štetiny, kým mi neprinesieš z mlyna vrece hrachu. Odpovedalo udychčanej sliepočke prasiatko. Sliepočke teda nezostalo nič iné, ako utekať do mlyna. Ach, mlynárka, daj hrach prasiatku. Prasiatko dá štetiny obuvníkovi, obuvník dá topánky krajčírke, krajčírka dá šatku studničke, studnička dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou hore bradou, ticho, ani nedýcha, uviazla mu v brúšku škrupina. Nedám ti hrach skôr, pokiaľ mi neprinesieš krčach smotaný. Unavená sliepočka teda uteká ku kravičke. Kravička, daj smotanu mlynárke. Mlynárka dá hrach prasiatku. Prasiatko dá štetiny obuvníkovi. Obuvník dá topánky krajčírke. Krajčírka dá šatku studničke. A studnička dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou, hore bradou. Ticho, ani nedýcha. Uviazla mu v brúšku škrupina. Nedám ti smotanu. Potrebujem ju pre svoje teliatko. Trochu ti jej dám, len keď mi prinesieš z lúky čerstvú trávu. A tak sliepočka utekala na lúku, ktorá sa krásne zelenala. Už z diaľky na ňu sliepočka spustila. Ach, ach, lúka, milá lúka,
daj trávu kravičke. Kravička dá smotanu mlinárke, mlinárka dá hrach prasiatku. Prasiatko dá štetiny obuvníkovi, obuvník dá topánky krajčírke, krajčírka dá šatku studničke a studnička dá vodu môjmu kohútikovi. Leží za záhradou, hore bradou, ticho ani nedýcha, uviazla mu v brúšku škrupina. Šťavnatej trávy mám dosť, kravička by si na nej určite pochutila. Ale dám ti ju len vtedy, ak mi vyprosíš z neba rosu. Sliepočke teda nezostalo nič iné, ako sa dať hneď do prosenia. Ach, nebo, nebičko, daj Lúke rosičku. Lúka dá krave trávičku, krava dá smotanu mlinárke, mlinárka dá hrach prasiatku, prasiatko dá štetiny obuvníkovi, obuvník dá topánky krajčírke, krajčírka dá šatku studničke, studnička dá vodu môjmu kohutíkovi. Leží za záhradou, hore bradou, ticho, ani nedýcha. Uviazla mu v brúšku škrupina. Nebo sa nad nešťastnou sliepočkou zľutovalo a poslalo Lúke rosu. Tá dala trávu kravičke, krava dala smotanu mlinárke, mlinárka dala hrach prasiatku, prasiatko dalo štetiny obuvníkovi, obuvník dal topánky krajčírke, krajčírka dala šatku studničke a studnička dala vytúženú vodu sliepočke. Sliepočka nabrala vodu do zobáčika a rýchlo bežala ku svojmu kohútikovi. Naliala mu vodu do zobáčika, kohútik zatrepotal krídlami a škrupinka mu vyskočila z krku. Kohútik veselo zakikiríkal kikiriký a bol zdravý. Po tejto príhode už nebol nikdy skúpy a o všetko sa poctivo so svojou sliepočkou podelil.